Okrem lovu jalcov, boleňov a zubačov si vyskúšame aj lov sumcov. Budeme ich skúšať chytať na trolling a na privláč. Každý sa pýta, aké nástrahy a akým systémom je hodné sumca loviť. To, ako, si ukážeme priamo na vode, ale teraz si ukážeme aspoň základné nástrahy, ktoré budeme pri tomto love používať. Základ pri love sumca je hľadať ho v hlbších častiach jazerách, prípadne na rôznych zlomoch. Na trolling spomedzi wobblerov budeme používať od salma rôzne tvary, rôzne veľkosti, rôzne farby. Dôležité je, aby ten wobbler mal veľkú lopatku. Jedna vec kvôli tomu, aby sa nám ponoril do dostatočnej hĺbky. Tu máme najhlbšie úseky okolo 10-11 metrov. A druhá vec je tá, aby sem tam aj buchol do dna. Poprípade, keď narazí do prekážky, tak tá lopatka urobí to, že sa v podstate zaprie tú prekážku pri trollingu a ten wobbler ho takýmto systémom preskočí. Nezachytí sa nám okonáre. Máme tu, hovorím, viacero typov, viacero farieb, viacero vzorov. Okrem wobblerov hlboko potapavých v pličích úsekoch a hlavne večer môžeme pri trollingu použiť aj wobblery, ktoré idú do menších hlbok s menšími lopatkami. To je hlavne vtedy, keď už sa sumec vydá na lov a snaží sa loviť rybu pri krajoch alebo v pličích úsekoch rieky. Okrem wobblerov môžeme použiť aj rôzne plandavky. Máme tu plandavky, ktoré sú vyslovene nehrkotavé, dokonca ešte háčik upevnený nie cez kovové kľúčky, ale len pomocou šnúry hrubšej. To je hlavne dobre na opatrnejšie ryby. A potom plandavky, ktoré naopak sa snažia vo vode zámerne robiť čo najväčší bordel. Táto plandavka je z dvoch kovových kusov, ktoré o seba pri pohybe vzájomne búchajú. Zámerom je teda, aby vo vode robila čo najväčší hluk a rybu upútala. Pokiaľ sa pri trollingu nedostaneme do dostatočnej hĺbky, či už s wobblerom, ktorý má väčšiu lopatku, alebo tam chceme kvôli práci alebo kvôli niečomu podobnému dostať aj wobbler s menšou lopatkou, po prípade plandavku, môžeme použiť takéto trolovacie závažia, ktoré sa umiestňujú nejakých 5 až 10 metrov pred samotnú nástrahu. Výhoda je hlavne tá, že sa dajú priamo počas lovu rýchlo vymeniť, pričom vyťahneme zaisťovací kolík, závažie vymeníme a môžeme pokračovať v love. Možno sa niekto z vás pýta, či pri trollingu použiť radšej silon alebo radšej šnúru. Je to individuálny pohľad, ja radšej používam šnúru, momentálne použijem Indylineku, ale takisto dá sa vybrať spomedzi viacerých výrobcov. Silon používam len v prípade, napríklad na jeseň, keď už je dosť veľa listia napadaného zo stromov a zachytáva sa na šnúre. Vtedy je vhodnejšie použiť silon. Nemám ho však moc rád, lebo napríklad keď zachytím wobbler na dne, tak na šnúre ho ľahko vytrhnem aj s prekážkou von. Pri prípadnom úlovku je veľmi dôležité, aby sme si rybu vedeli zvážiť. Tuto netreba sa báť mať k dispozícii váhu s čo najväčšou nosnosťou, nakoľko není nič nepríjemnejšie, keď chytíme fakt veľkú rybu a máme napríklad váhu do 30 kg a chytíme 50 kg sumca. Táto od Browningu je najväčšia a má nosnosť za 150 kg. Je digitálna. Spomedzi nástrah aj na trolling, ale hlavne na privláč, keď lovíme napríklad už v moc zarastených úsekoch a hrozilo by nám často trhanie wobblerov, čo by bolo dosť nákladné chytanie, môžeme použiť lacnejšiu verziu, nejaké väčšie gumy alebo podobné nástrahy. Ideálne je táto Quantum pre morskú privlač. Ako si upnúť nástrahu na samotnú šnúru? Ideálne je použiť obratlík s karabínou. Dôležité je, aby mala nosnosť aspoň takú, ako má šnúra po prípade silon. Keď napríklad zachytíme wobbler, budeme chcieť vytrhnúť von, tak aby sa nám neroztvorila karabína. V prípade pri väčšej rybe, aby nám ho sumec nevyrovnal. Privlač a trolling sumcov, každý si myslí, že neviem, aké moc silné nárade tam treba na to mať. Na trolling a na privláč ja osobne používam udicu Black Cat Fireball, nakoľko je to kratšia udička dvojmetrová v kombinácii s najväčším z rady Finor Offshore rotačných navijakov. Ani nie tak kvôli tej sile, ale hlavne kvôli kapacite. Pretože sám používam šnúru Indylineku 200 librovú, čo je zhruba nejakých 95 kg nosnosť. Kvôli tomu, aby som tam mal radšej väčšiu rezervu, aj keď je to pri privlači na okruh nahadzovania, ale s väčšími nástrahami dokážem nahodiť tých potrebných 20-30 metrov. Ak niekto chce používať nejaké iné navijaky, hlavne čo sa týka privlačí a z menších veľkostí, kľudne si môže vybrať napríklad Finor Inshore vo veľkosti 30, potom môže ísť do značky kľudne aj Black Cat. Z rady Spin je takisto niekoľko veľkostí týchto navijakov rotačných.
Plus ešte, ak chce nejakú lacnejšiu verziu, tak Finor Sportfisher. Takisto veľmi dobré. Podstatné na všetkých navijakoch je, nakoľko sumec je veľmi silná ryba, aby mali dostatočne silnú brzdu a hrubú osku. Výhodou je, keď ešte aj kľúčka dostatočne dlhá, aby sa nám lepšie navíjalo z dôvodu väčšej páky. Ideme si teraz názorne ukázať, ako sa troluje. Na trolling budeme používať Salmo Whitefish 18 cm. Udicu sme si už ukazovali, Black Cat Fireball, šnúra je na konci ukončená veľkým obratlíkom s karabinou, na ktorý si wobbler pripneme. Dôležité je, aby sme pri trolovaní obchádzali wobblerom nejaké hrany. Napríklad ideálne je pohybovať sa popri brehu, ideálne je vždycky z vonkajšej strany zatačky, lebo tam je voda hlbšia. Veľký pozor si musíme dávať na potopené stromy, ale ideálne je zároveň, keď wobblerom doslova rieme dno, lebo vtedy máme najviac záberov. Naštartujeme motor, trošku na to bude húčať. Rýchlosť pri trolovaní najideálnejšie je podľa rýchlosti, akou prúdi tok, ale ideme zhruba tak na základnom plyne, aby sme sa pohybovali zhruba tých 5-7 km za hodinu. Wobbler si pustíme za čln, necháme ho asi tak 50 až 70 metrov za člnom, potom preklopíme cievku a budeme pomaly trolovať. Šnúru si jemne prstom dobrzďujeme, aby sme nemali zbytočný oblúk, hlavne keď prúdi voda, tak by nám to nerobilo zbytočné hlúposti. Dobre, wobbler máme požadované vzdialenosti, preklopíme cievku. Udicu je vhodné si záprieť napríklad za veslo alebo za niečo podobné, aby nám to pri prúčovom zábere nevytrhlo z ruky. Dôležité je mať aj správne nadstavenú cievku. Napríklad aj keď zachytíme, tak aby nám udicu nevyškublo z ruky. Pomaly ideme. Na špičke pekne vidno, kedy príde záber, takisto či wobblerom ideme pod ne alebo nie. Musíme si pravidelne kontrolovať, či nám wobbler dobre pracuje. Ideálne je, keď na brehu sú vysypané skaly. Vtedy je perfektné trolovať popred tejto skaly, lebo tie slnce sa tam ubia zdržovať. Najlepší čas na trolovanie je zhruba v dobe, keď je pustená voda. Keď sú ryby trošku v pohybe, donútené tým prúdom vody, sa hýbali. Prechádzame zaujímavé miesta. Pri pohľade na špičku udice cítime adrenalín. Vidíme, že wobbler pracuje ako má. Poskakuje pod dne, o čom nás presviedča špička udice. Je to veľmi zaujímavý spôsob lovu. Hlavne, ak je naviac okorenený záberom. O chvíľu už Michal ťahá prvého sumčeka. Porovnajte jeho veľkosť s veľkosťou nástrahy, na ktorú zaútočil. A trojhačik mu sedí pekne v kútiku. Akú nástrahu by bol teda schopný zobrať 20 kg sumec? Skúšame to ďalej. Z jary sa nám tu darilo, ale teraz ťaháme len sumčiu mlať. Možno práve preto, že nie sme jediní, kto takýmto spôsobom loví. Opäť záber a krátke zdolávanie. Michal vyťahuje sumčeka, ktorého veľkosť je porovnateľná s veľkosťou nástrahy. Veľká ryba nám dnes jednoducho nebola súdená.